Ahojte priatelia, vítajte späť na kanáli Talia Sabo. Dnes vás zoberiem na rôzne slovenské miesta, známe i menej známe. Začíname vlog v Topolčiankach, kde som strávila o moje spolužiačky zo pár dní. Topolčianky sú zrejme najkrajšia dedina na Slovensku. Majú tam nádherný park, zámok, kone a samozrejme excelentné víno. Tami ma počas mojej návštevy vzala aj do Zlatých Moraviec a Nitry. V nej som bola prekvapivo prvýkrát a preto mi robila sprievodcu. A práve mi tam ukázala túto nádhernú kaviarničku, čo si si dala do nore. Mača, aj. Espresso tonic, ako zvyčajne. Nachádzame sa pod hradom. Už to môžete tu nado mnou vidieť. Je tu naozaj krásne, vykoseno. Teším sa, že sú terasy znova otvorené a my sme si na tejto veľmi príjemnej mohli vychutnať spoločný čas a tacos. Pozadí nám hra Shawn Mendes, neviem, kde máš mikrofón. A môžeme takto priniesť tú tému tej Kanady, keďže Shawn pochádza z Kanady a ty sa tam práve chystáš na tým. Áno, veľmi sa teším, že vlastne takíto populárni speváci, ktorých mám celkom ráda, ako Shawn Mendes a Justin, sú z Kanady. A teda celkom sa teším, no, už je to len mesiac, čo som na Slovensku. A budeš mi určite chýbať. A to je také naše posledné Girls Getaway. Toto u nás, na západe. Toto kamera sa vydržala a ešte vydrží dlhé roky. Určite áno. Prečo myslíš, že si tak rozumieme? Ja neviem. Čo ja neviem? Mala si povedať niečo emotívne. Dobre, takže my si na tý rozumieme už 4 roky. A možno aj to, že sme aj veriace. Určite. To treba. A potom... Shout out to Jesus. A potom také, že sme také travelers, že milujeme takto. Áno. Cestovanie. Sme radi z každého rožku trošku. No, to môže aj byť trošku tiež. Mody, trošku... Áno, fotenie. Natočenie videí. Áno, Insta life. Proste máme také spoločné záujmy. Teším sa na many years to come, kedy budeš za mnou chodiť do Kanady. Dúfam. Ak budem bohatá, tak určite, lebo však ako sa tam dostanem bez peňazí, nemôžem. Ak ja budem bohatá, tak ti zaplatím letenku, aby si mohla prísť. Wow, tak takýchto kamošov si vyberajte. Trnave, bola som si práve vyzdvihnúť vysokoškolský diplom, som tu s Tamou a s Diou, mojimi najlepšími kamoškami z vysokej školy. Som rada, že sme sa ešte mohli stretnúť. Sa nájsť, ukázala nám bytík a je to také zaujímavé vidieť, že už každý má svoj život, jeho prácu. Naša budúcnosť sa tak rozhodala, takže to sa ešte uvidíme. Fingers crossed. Námska stanica. Vlak mi mešká, samozrejme, to by neboli slovenské železnice. Takže idem už do Bratislavy, posledný krát v Trnave, v mojom univerzitnom meste. Je nádherný deň, nakoniec sa vyčasilo, ja som práve mala stretnúť
ste tu na blízko tohto krásneho paláca prezidentského s Enjoy agentúrou, cez ktorú idem do Kanady. Neznášam dlhé cesty vlakom. Táto však bola zrejme moja posledná a preto som sa snažila užiť si výhľady na našu krásnu prírodu čo najviac. Do nej som totiž išla hneď z vlaku aj stráviť noc. Zdravím z Lipníkov, kde som práve na oslave narodenín. Máme krásne počasie, golden hour. Uvoľnením opatrení sa život začína vraciať ako tak do normálu. Mne osobne robí najväčšiu radosť, keď môžem vidieť starých známych či stretnúť nových ľudí a mať spolu skvelý čas, ako aj na tejto stanovačke. Pozeraní sa na to, aký sme konečne radostní a voľní, sa cítim trochu emotívne. Možno je to tým, že sme boli doma tak dlho a chýbala nám socializácia. A možno je to tým, že si uvedomujem, ako sa mi dní na Slovensku krátia a aká vzácnosť je každá posledná chvíľa s priateľmi.